Teraz sme všetko kreslili v červenej hladine, alebo v červenej vrstve. Hodíme sa do zelenej. A ideme. Ideme si nakresliť rámik A4. Ideme ho najprv nakresliť cez úsečku. Takže dáme kresliť úsečku a ideme 0, tabulátor 0. Potvrdíme. Zapneme si čo? Orto. A koľko je dole? 200. 10. Ideme hore, budeme kresliť koľko? 290. 7. Zase budeme kresliť 210. A už v podstate môžeme len kotviť a uzavrieť. Máme A4, hej? A4 je 210 na 297. Ja tu mám viackrát, ale všimnite si, že máte to teraz čo? Z viacerých čiar. Ako inak by sme vedeli nakresliť rámik, je, že použijeme obdĺžnik. Hej? Že použijeme obdĺžnik. Zase kotvica budeme 0, 0 a dáme 210 na 297. Hej? Ak chcete, môžeme sa prepnúť do žltej hladiny, tam máte iný druh čiary. Ideme do obdĺžnika, kotvíme sa 0, tabulátor 0, hej. Kotvíme sa do 0, počkajte, žltú blbovinu. Kotvíme sa do začiatku, ťukneme 210, tabulátor 297 a máme tam obdĺžnik. Čiže keď na hoci kde klikneme, tak sa nám zobrazí celý. Hej, kdežto predtým sme to mali iba z jednotlivých čiar. Pod obdĺžnikom, ak rozkliknete tú šípočku, tak máte aj poligón, to znamená, že vy môžete kresliť N uholník, zadáte, koľko to má mať vrcholov a tak ďalej, čiže môžete kresliť aj N uholník. Základ pre mňa bude, že keď budeme kresliť nejaký výkres, tak budeme kresliť 210 na 297 A4. Kotvica budeme do počiatku súradnicovej sústavy. Pamätáte si, ako sme zapínali hrúbku čiar? Pamätáte, ako sme zapínali hrúbku čiar? Vy to máte cez tú harfičku dole, tam máte, že hrubšia čiara, kratšia čiara. A ja to mám cez tĺšťka čáry. Takto. Túto harfičku dole, vidíš to, Štaldnár? Toto. Tĺšťka čáry. Nazvime. Ak to tam nemáš, tak sa to dá pridať. Vidíš, tĺšťka čáry. Nie všetky príkazy môžete mať vyťahnuté na ten panel. Ak ti niečo chýba, kliknem na tú poslednú a pridám si, lebo je to v češtine je to nie hrúbka, ale tĺšťka čáry. Dobre, máme? A teraz tam vidíte to, čo ste si nastavovali vo vlastnostiach hladiny, že ste mali 0,25, 0,50, 0,18. Tak tú hrúbku tej čiary by ste teraz mali vidieť, že sa od seba líši. Ak vy vlastne vypnete hladinu, ak tú žiarovečku zhasnete, tak vám to zmizne aj z toho výkresu. Hej. Ešte raz. Cez ten symbol tej žiarovečky vy si môžete vypnúť jednotlivé hladiny, zapnúť jednotlivé hladiny. Čo bude viditeľné a čo tam proste nechcete. Hej?
Takisto môžete uzamknúť hladinu, že vlastne nebudete môcť zasahovať, prekreslovať, aby ste si niečo nezmazali omylom a tak ďalej. Môžete tam dať zámok, nemusíte. Zakážete tlačiť, že toto sa nebude tlačiť do výkresu. Takže v tomto ešte okrem toho, že sme si nastavovali názov hladiny, že sme si nastavovali farbu, že sme si vyberali typ čiary, že sme priraďovali hrúbku nejakú tej čiary, tak ešte si môžete zvoliť, že vlastne či bude viditeľná, nebude viditeľná, či sa bude dať v nej niečo upravovať alebo nie, hej? Alebo či bude tlačiteľná, netlačiteľná. To si nastavujete vlastne v tých hladinách. Notebook. Neboj, už veľa brať nebudeme, lebo máme skrátené hodiny. Čiže ešte raz, úsečka, zopakujem, ak podržíte myšku dlhšie troška na tej ikonke, tak by sa vám počase mal taký helpik vyrolovať, kde si prečítate s porozumením, na čo je tá ikonka dobrá, ak sme náhodou zabudli. Pokiaľ nemáš zapnutú tĺšťku alebo hrúbku čiary, tak ty budeš všetky tie línie vidieť rovnako hrubé. Ale ak je pre teba dôležité, že budeš rozumieť tomu, že to, čo sú viditeľné hrany, budú hrubé a čo sú neviditeľné, budú tenké, tak pre teba to bude mať výpovednú hodnotu a vtedy si zapínaš tú hrúbku čiaru.